Milí priaznivci Slovenskej filharmónie, dovolte, aby som vás pozval na dva posledné koncerty našej tohtoročnej sezóny. Odznejú 15. a 16. júna, to je štvrtok a piatok, a zaznie na nich nádherný romantický program, ktorý bude zložený z diel nemeckého romantického autora Karla Mariu von Webera a jeho slávnej predohry Oberon. Chopinov klavírny koncert zahrá vynikajúci belgický solista Jonathan Furnell, a v druhej polovici zaznie Saint-Saënsova organová symfónia číslo 3. Dirigentom bude náš šéf-dirigent Daniel Rajskin a ďalším solistom je Marek Vrábel, ktorý zahrá na orgán. Je to posledný koncert a posledný program našej sezóny a budem sa veľmi tešiť, keď prídete v čo najväčšom počte. To neznamená, že Filharmónia svoju činnosť pred letom zastavuje. Samozrejme, všetky telesa ešte budú pokračovať ďalej, ale už nie v týchto krásnych priestoroch reduty, ktoré už začnú v podstate dýchať tým, čo počas dovoleniek je typické. Upratovaním, rekonštrukciami, opravami a všetkým tým, aby sme sa pripravili na ďalšiu novú sezónu. Viem, že ste zachytili, začal už predaj bratislavských hudobných slávností. Veľmi odporúčame, je nádherný program. Určite sa pozrite na to a príďte čím skôr, aby ste si zabezpečili vstupenky na tie koncerty, ktoré sa vám najviac páčia. Keď spomínam naše telesa, tak ešte zbor bude vystupovať v Litomyšli a v Prahe. A je to jeho mužská časť, ktorá zaspieva slávne Schönbergove Gurelieder. Bude to spolupráca s norským a českým rozhlasovým orchestrom a českým dirigentom Petrom Popelkom a zbormajstri budú náš Jozef Chabroň, čo už je vlastne jeho záverečný koncert pred odchodom do Viedenskej štátnej opery a brnenský zbormajster Petr Fiala. Orchester, ktorý má tento rok naozaj bohatú aj zájazdovú činnosť, ešte po skončení sezóny odlieta 29. júna na turné do Japonska. Keď sa vráti, už konečne začne vytúžená dovolenka a pomalíky prípravy na novú sezónu. Ja by som vám chcel poďakovať, dámy a páni, za vašu priazeň. Bola to sezóna veľmi bohatá. Vy ste prišli naozaj v úžasných počtoch a zachovali ste nám priazeň Slovenskej filharmónie naozaj veľmi, veľmi vrelú a veľmi srdečnú a my si to veľmi vážime. Nadchádza nová 75. koncertná sezóna a my veríme, že bude rovnako pre vás zaujímavá, že bude pre nás úspešná a že sa tu spolu na tých koncertoch opäť stretneme, pretože bez vás divákov by naša práca samozrejme nemala žiadny zmysel. Čakajú vás bohaté zážitky. 75. koncertná sezóna Slovenskej filharmónie je nádherne pripravená, je plná nádherných prekvapení, ale aj osvedčených diel, vynikajúcich hostí, ale aj domácich dirigentov. Samozrejme, to hlavné bude Slovenská filharmónia, Slovenský filharmonický zbor, Slovenský komorný orchester a jeho umelecký vedúci, šéf-dirigent Daniel Rajskin, zbormajster, ktorý bude nový v koncertnej sezóne, ale ktorý už s nami spolupracoval, pán Jan Rozehnal a Evald Danel. Dámy a páni, tešíme sa na vás v týchto nádherných priestoroch so Slovenskou filharmóniou a s nádhernou hudbou. Prajeme vám pekné leto.